Mestské kultúrne stredisko Bény Egrešiho v Komárne pripravuje v blízkej budúcnosti dve naozaj veľké podujatia. Hlavným organizátorom stretnutia ľudovej hudby na juhu Slovenska je Zoltán Hanus, pracovník MSKS, ktorý je sám aktívnym hudobníkom. Most a zenekar kerül reflektor, zenekarok kerülnek reflektorfénybe, mert ugye... Teraz budú v centre pozornosti kapely, pretože ako ľudoví hudobníci väčšinou sledujeme tanečníkov z boku pódia, ale tento raz budeme v centre pozornosti my, takže vítame všetkých záujemcov, bude to veľký zážitok. Očakávame 14 kapiel a viac ako 70 hudobníkov hrajúcich maďarskú ľudovú hudbu a toto veľké stretnutie by sme radi oslavili veľkolepým galavečerom. Dôležitou úlohou tohto gala večera by bolo ukázať napríklad aj laikom alebo tým, ktorí tento žáner nepoznajú, aká krásna je táto hudba, koľko ľudí ju tu praktizuje a aké krásne je celé toto prostredie ľudovej hudby, v ktorom žijeme. Všetkých pozývame na slávnostné podujatie v sobotu 4. februára o 18. hodine, ale mali by ste si prečítať aj program na 3. februára. Počas dvoch dní prvého stretnutia ľudovej hudby juhu Slovenska sa v sálach Mestského kultúrneho strediska Bény Egrešiho a v Dome maďarskej kultúry Riev budú striedať tanečné dielne, koncerty ľudovej hudby, prednášky o ľudovej hudbe a etnografii. Okrem toho v našom meste 9. februára vystúpia aj Cigánski diabli. Som veľmi rád, že po dlhých rokoch zavítajú do Komárna Cigánski diabli. Jeden výnimočný orchester, hudobné zoskupenie, ktoré žnie úspechy po celom svete. Vytvorili si vlastný štýl, kde spájajú prvky klasickej, ľudovej, cigánskej, jazzovej hudby. Boli tu asi pred 4 alebo 5 rokmi s Desmodom, ešte pred covidovou pandémiou, ale vlastný koncert tu mal veľmi dávno, takže by som chcel pozvať všetkých divákov alebo všetkých poslucháčov, aby prišli na náš koncert, prišli na koncert Cigánskych diablov, ktorý bude 9. februára o 7. hodine v MSKS. Mestské kultúrne stredisko Bény Egrešiho v Komárne ponúka bohatý program podujatí. Podrobné a aktuálne informácie nájdete na stránke mskskomarno.sk a na facebookovej stránke Mestského kultúrneho strediska.